2, 1, let's go! Všetko šťastné do nového roka. A vyhrává to Palkis! Gratulujem, vyhral si to ty, napiš prosím ťa nick do chatu. Není tu šiel s babkou vonku. Prečo by šiel s babkou vonku? Veľa šťastia. 500, OK, 500 môže byť. Máš 500, 800! Máš 800 výbaxov, kámo. Gratulujem.